zdravím nového videa, dneska som tu znovu s Perpy, už ako sa to stalo tradíciou, si to obrúbila a povedala si, že tu chce byť. Dneska sme tu preto, aby sme si povedali niečo o Fantastickej štvorke, ktoré vychádza v júli 25, tam máme aj dátum napísaný už, takže nemusím to hľadať ani čítať. Vieme už z fotky, že tu bude Galactus, z fotky a že hlavných úlohách budú ako sa vám volá, no Pedro Pascal, tu bude Vanessa Kirby, toho druhého neviem a ten tretí, vždycky mi jeho meno vypadne, ale je Felix. Tento film od Marvelu je veľmi dôležitý, nie len to, že je to najviac reflektované to, že by sa mohlo konečne naspäť dariť už Marvelu, ale aj okrem tomu, že by sa mohlo extrémne zasa dariť Marvelu, je veľmi dôležitý tento film pre Avengers Doomsday. Kto nevie, tak Avengers Doomsday vychádza budúci rok v máji a je to veľmi dôležitý Avenger film pre Multiverse sagu. A ako vieme, hlavným záporákom tam bude Victor Van Doom, alebo aspoň Doom. Nevieme, či sa tu bude mať Victor Van Doom, lebo vieme, že si ho zahrá Robert Downey Jr. Nevieme, či to bude varianta Tonyho Starka v tom Avengers Doomsday, alebo či to bude nejaká varianta Victora Dooma. Netušíme nič. A toto je prvý riadny trailer, ktorý si budeme môcť pozrieť. Film sa odohráva v alternatívnej realite a dostanú sa do nášho sveta, do toho multivesmírneho sveta. Takže áno, tento film je veľmi dôležitý, opakujem, pre Avengers Doomsday, aj pre Secret Wars, ale myslím si, že viac pre Doomsday. A myslím si, že v nejakej podtitulkovej scéne by sme sa mohli dočkať aj Roberta Downeyho Jr. Nemyslím si, že vo filme bude aj nejakej alternatívnej verzii podtitulkovej by mohol byť. Takisto došli mi informácie, že Kapitán Amerika 4 bude mať len jednu podtitulkovú scénu, čo znamená, že my už pomaličky pomená toto a ja si to ešte tak skontrolujem, že to nedám obľúbený, áno, už to dal aj Kinoček, takže ideme cez Kinoček. Dámy a páni, začíname za 1, 2, 3. Pardon. Musím zrieť slúchadlo, dobre. Takže začíname za 1, 2, 3. Robí to ten, čo robí WandaVision a ja musím povedať, že to je vidno, že to je robené na starý spôsob. Čo mne nevadí, je to len dobre, že je to robené na starší spôsob, že dáva nám vedieť, že to je v alternatívnej realite a je to taký retro robený. Neviem, či tu uvidíme, ako sa stali Fantastická štvorka, asi už budú. I want to add a couple cloves of garlic. Not because it's not delicious, I just want to add a little bit of zip. Yes. Okay? Tento júl. Before we went the first time, you couldn't turn invisible. That wasn't a rock. Sme nejakom alternatívnom svete. Yeah. Best looking he means. And Johnny never caught fire. Human Torch. Ben has always been a rock. Johnny is Johnny. Hi. And I am right here. Whatever life throws at us, we'll face it together. Okay. As a family. Vyzerá to čudne. A vyzerá to tak originálne to vyzerá, fakt. Možno sa to niekomu nebude páčiť, ale mi sa to páči, lebo práve to má nejakú tú originalitu. A áno, to bolo všetko, dámy a páni, nevideli sme ani Záporáka, nevideli sme nič, ani toho Galactusa, videli sme tam nejakého starčeka, čo ja nedokážem povedať, že kto to bol. Ale mne sa to páčilo, má to úplne iný dizajn ako iné Marvelovky, to treba povedať. Je to nejaké alternatívne realite, páčilo sa ti to? Musíme povedať, ja aspoň za seba, že mne sa to proste páčilo a je to veľmi špeciálny film a ako som nemal žiadne očakávania od tohto filmu, tak zrazu sú na 120
riadkov a ja si myslím, že budeme mať veľmi dobrý film a originálny film. Hovorím originálny, lebo na tej kamere vidíme, že to je také retro, je to alternatívna realita a som veľmi zvedavý, ako sa dostanú do nášho sveta. Či to už bude počas filmu, či sa dostanú do nášho sveta až v podtitulkovej scéne. Veľmi sa na to zvedavý, ako bude napájať. Vedeli sme z fotky aj Galactusa z tej alternatívnej reality. Ja som fakt veľmi zvedavý, ako to vôbec bude celé vyzerať a ako to vôbec budú robiť. Dámy a páni, mi sa to strašne páčilo, musím povedať, že veľmi sa mi to páčilo. Rozhodne sa mi to viacej ľúbilo ako včera Nezvratný osud, ktorý, no, keď to tak poviem surovo, tak ako keby zabudli ukázať nám tom Nezvratnom osude viacej, ale beriem to aj ako veľmi dôležitú vec. Nemáme nič v príbehu. A ak my nedostaneme už žiadny trailer, tak znamená to, že všetké prekvapenia budú až v kine. A tak by sa to malo robiť. Som veľmi rád, že toto bolo tento čas, že to nebolo o 6, ale že teraz o 2 to vyšlo a že ja môžem už ísť pracovať pomaličky na videu a urobiť vám prisľúbenú reakciu. Zajtra sa vidíme pri Jurskom svete a pondelok natáčam trailery zo Super Bowlu. Osobne neviem, čo by malo byť na Super Bowle. Viem, že zajtra sa ukáže Jurský svet, Scarlett Johansson, takže aj na to sa pozrieme a na Marshalla Alio, ktorý nemá šťastie ako Braid, tak radšej ide spoznávať prírodu a dinosaurov, keďže sa mu ako Braidovi nedali a v Marveli ho stále neobsadili, teda obsadili, ale stále nemajú pre neho scéna, ani režiséra, ani dátum premiéry, takže aspoň zatiaľ bude naháňať tých dinosaurov. Dámy a páni, ja sa s vami lúčim, páčilo sa mi to fakt veľmi, lebo je to originálne a napíš mi ty, ako sa to tebe páčilo a čo hovoríš na to a vidíme sa na budúce. Čau.